Máro Žilinka, generálny prokurátor, strátil dôveru koalície, tak sa vyjadril premiér Robert Fico. A chcem sa celkovo teraz spýtať, že to napätie ako keby medzi Márošom Žilinkom a premiérom v poslednej dobe eskaluje, aj po tom ich vzájomnom stretnutí. Kam to nejakým spôsobom smeruje? Kam to smeruje, neviem ešte odhadnúť, ale musím povedať, že áno. Áno, Robert Fico ako predseda vlády má výhrady, pomenúva ich verejne. Hovoríme jasne o tom, že niektoré rozhodnutia vyzerajú ako keby používané dvojakým metrom. Metrom politika, to znamená inak k opozícii, inak ku koalícii. A verejne sa o tom teda vyjadrujeme. Ja chcem povedať, lebo už zaznievajú také, že ho ideme odvolať a zvoliť nového a podobne. Nie, tu je nejaká platná právna úprava. Jeho mandát končí roku 2027 a bude sa voliť až postupne, tak ako sa má generálny prokurátor, zrejme v novom parlamente. Takže toto chcem, aby verejnosť vedela.